Bol by som rád, keby ľudia začali hromadne vnímať cvičenie ako pomoc pri zdravom životnom štýle, pomoc pri navrátení sa k správnemu a bezbolestnému pohybu. Pretože skutočnou pravdou práce trénera je to, že väčšina klientov trénera nie sú športovci, ale sú pacienti. Sú to ľudia, ktorí majú nejaký problém, ktorí potrebujú opraviť, ktorí potrebujú zlepšiť, chcú sa cítiť lepšie. Napríklad prednedávnom mi srdcervúco ďakoval klient, že po rokoch si bez problémov obul svoje podnožky. Pre niekoho úplne bežná rutinná záležitosť, ktorú si neuvedomuje, a pre niekoho vec, za ktorú je extrémne vo svojom živote vďačný. Takže pokiaľ sa necítiš dobre vo svojom tele, nie iba kvôli nadváhe, ale kvôli nejakým pohybovým, zdravotným limitáciám, kvôli nejakým obmedzeniam, ktoré ti kazia tvoj bežný, každodenný život, tak vec, že práve pre teba je určený človek, ktorý je zamestnaný ako osobný tréner.